Krásný den, já vás moc zdravím a dneska u dalšího dílu Lotosovin. A dneska tady jsou mnou speciální host a není tím nikdo jiný než zakladatel Lotosu, Samuel Spirit Ondřík. Ahoj Samé. Ahoj Maji, děkuji za pozvání do našeho podcastu. Do našeho podcastu, do tvého podcastu našeho. Jak se máš? Dobré, jde to. Nevím, kde mi hlava stojí, ale jde to. Projekt nám běží v plném proudu a než začneme, tak možná hned první otázka. Proč jsi vybral pseudonym Spirit? Ja som si ho nevybral, nikdy som ako nerozmýšľal nad nejakým pseudonymom, ale mal som nejaké to životné obdobie a prišla za mnou kamarátka Peťka, kolegyňa z eventu a začala sa tak smiať zo mňa, že môj manžel hovoril, že či ideš za tým spiritom. Mm-hmm. No a tak toto vzniklo. Takže vlastne ako nejaké pomenovanie alebo pseudonym bol vzniknutý nejako iba tak náhodou. Mm-hmm. Ale tak muselo mu to k tomu něco vést, ne? Jo, bolo to asi to, že vlastne stále ma zaujímal ten duchovný svet, respektíve niečo viacej ako iba to, čo sa dokážeš ako dotknúť, nejaké telo alebo to fyzično, takže začal nejaký ten spirituálny alebo duchovný svet vo mne sa prebúzať, no a na základe toho prišlo také pomenovanie. A pamatuješ si vlastně ten první okamžik, kdy to vlastně přišlo, toto? Že by se začal víc o to zajímat? Jaká situace nebo událost? Co tě k tomu vedlo? No ako je pravda, že to bolo od malička. Tým, že vlastne rodičia ma viedli vlastne tou cestou náboženstva, toho kresťanstva, bol ako malý chlapec, som ministroval a podobne a stále ma vlastne ako tá tematika, alebo respektíve niečo, čo je tu nad nami, ma stále fascinovalo. A fascinovalo ma to z toho dôvodu, že je to v podstate aj nepochopiteľné. Ja to jedno, či je to náboženstvo, alebo proste nejaký druh tohoto ako vierovýznania, tak to môžem povedať. Takže tedy to vzniklo a časom, alebo respektíve čím som viacej sa ako bol napríklad v tom kresťanstve, alebo v festivali mladých, alebo animátorstvo a tak ma ten svet stále viac a viac fascinoval. No a už miestami som aj rozmýšľal nad tým, že či nepôjdem študovať teológiu a zo mňa nebude nakoniec kňaz. Takže mal som k tomu hodne blízko, ale potom tam prišla ako nejaká tá stopka, alebo respektíve presmerovanie, že nie je touto cestou, ale cestou inou. A teďka s odstupem času, tak co pro tebe znamená vôbec to slovo, tá spiritualita? Jako samostatná. Niekto môže to brať tak, že je to ako až príliš niečo duchovné, alebo príliš niečo ezoterické. Ako veľa ľudí má, alebo respektíve pomenovávalo kedysi, už potom začali tomu rozumieť, že ezopošúk, alebo takto, a ako už sa nad tým iba pousmiem. Ale už to neberiem z toho hľadiska, tej spirituality vnímanej ako tak, ale beriem to tak, že je to asi jediná spravodlivosť na svete. Okrem iných samozrejme, ale je to asi fakt taká jediná, že všetci máme tú dušu. A od toho sa vlastne odvíjam ja, alebo respektíve moje zmýšľanie, alebo smerovanie rôznych konverzácií vlastne s rôznymi ľuďmi, ako aj v oblasti coachingu alebo mentoringu, že proste všetci z nás máme dušu, je tam niečo v nás, nejaký ten hlas, preto som zostal pri tom, že spirit a spiritualita takáto. Dobře. A jak vlastně vůbec tady ten svět, když chceme najít nějaký balans, tak jak to propojíš ve svém světě? A nebo vůbec s Lotosem, jak to propojíš tak, aby jsme furt byli, aby tam ta spiritualita byla, ale zároveň, aby jsme, ty máš i to krédo, něco s tím, ježiš, jak to tam máš, že v hlavu volacích, ale nohama na zemi, tak vlastně jak to tam dokážeš propojit tak, aby si přesně tu spiritualitu měl, ale zároveň furt se držel nějakého toho balancu? Ako je to moto, hej, moje, že v oblakoch, slavou v oblaku a nohami na zemi. Ja sa tu nehrám na žiadneho gurua, nezakladám žiadne náboženstvo a nič také. Je to furt také, že tá komunikácia s tým človekom, alebo respektíve na takéto úrovni, samozrejme, ak je tomu otvorený, je to súčasťou každého z nás.
a či vlastne si napríklad poviem blbosť, možno blbosť, na frekvencii 50 alebo na 20. Proste každý má tú svoju cestu. A samozrejme aj ja mám svoje programy nespracované napríklad z minulých životov alebo proste nejaké programy mohli vzniknúť v detstve. Je to pochopiteľné u každého z nás. Takže stále ten život prinesie niečo, zrkadlí mi niečo, čo ešte nemám spracované a tým pádom vlastne v tých situáciách, keď sa snažím prepájať tú spiritualitu s tým fyzičnom, tak je jednoduchšie, že napríklad tá teória, ktorú som sa naučil, alebo respektíve, čo som počul od viacerých ľudí, alebo od rôznych náuk, náboženstiev, keď tak čo môže nazvať, tak ako keby vtedy v nejakej zložitej situácii mi príde nejaké riešenie. Je, že predsa, že tento človek ti povedal niečo, čo je mne nepríjemné, ale povedal mi to z nejakého dôvodu. A tam už sú napríklad rôzne metódy za tým, že ako sa dopracovať k tomu, že prečo ten človek vo mne tú emóciu spôsobil a v podstate duša ako samotná zranenia není. To je naše ego, ktoré je zranené. Je zranené naša pýcha, programy, ktoré ako nás naučovala spoločnosť, takže snažím sa prepájať, a nie že prepájať, ale žiť. Nebo řekni nám nějaký možná konkrétní situace, ne jako situaci, ale třeba techniky, které ty používáš v každodenním životě. Aj sa sem medituješ, jak často? Bolo veľa tých technik, ktoré som vyskúšal, ktoré som sa snažil praktizovať do reálneho života a potom, ale už toho bolo tak strašne veľa, že fakt ako mal som to obdobie, že teraz sa mi stala nejaká situácia a teraz som nevedel, ako na ňu zareagovať a teraz som si fakt ako premietol asi 10 techník v tej situácii a teraz mám ísť touto metodou alebo touto a ruška, holotropné dýchanie alebo čo si mám dať ayahuasku, že bolo toho strašne veľa. Člověk si musí, jako podle mě, jaká tam intuice tam možná musí přijít, ne? Buď tá intuice, že ťa vlastne už potom postupne napadne, že nechoď vyločovacou metodou, že ktorá z toho ako no, musíme mít takový, jak jsem říkal, mísku a vytáhneš si, dneska pojedou tady tu technikou, zítra možná druhou. Už toho bolo tak strašne veľa, s tým, že vlastne ma tá téma zaujíma, takže vlastne ako ju študujem, že už toho bolo veľa a som už fakt nevedel, že ktorou technikou čo. A jediná vec, ktorá mi ako fakt, že najviac pomáha a čo je v podstate v odzvukách najjednoduchšie a zároveň asi aj najzložitejšie, úplne sa na to pozrieť ako pozorovateľ na danú situáciu. Takže ako s nejakým nadhľadem? Jako když sa laicky povedané. Vieš, proste nasredie ťa niekto s prepáčením, pohádaš sa s niekým, je ti nejaká situácia nepríjemná a fakt dopriať si stačí 10 sekúnd, úplne proste na chvíľočku, iba sa dostať do toho stavu, že to pozoruješ to a teraz si položíš, a to stačí 10 sekúnd, ale v podstate to, čo v tebe vzniká, alebo čo v tebe prebieha, tá transformácia danej situácie, to ti spraví možno, že aj za 2-3 roky, hej, nejakej traumy, hej, že vlastne si to dokážeš spracovať. Lebo máš dve možnosti. Buď sa v tom budeš ponárať v tej emócii, ktorú ten človek spôsobil, alebo pôjdeš s ním do nejakej hádky. A ani jedna z toho ti nepomôže. Takže tam sa iba dostať a už potom tá mysl ti, alebo respektíve to vnútro ti ako keby ponúklo ďalšie možnosti alebo ďalšie cestičky. Ano, tam vlastně možná se rozhrají s tím egem, ne? Že vlastně jestli teďka chci si tam probojovat vlastně ten svůj názor, anebo prostě přesně s nějakou chladnější hlavou, když si tak řeknu, tak potom mu řeknu nějaký svoje pocity, nějaký svoje důvody a potom vlastně i pokud jsi moudřejší a vidíš, že vlastně to nemá cenu, tak od toho odejdeš, anebo tam prostě chceš prosadit to svoje ego a říct, tohle to má být, já mám svoji pravdu a nic jiného, prostě nic neexistuje. Zase, ako nechcem to hovoriť z pohľadu ega, ale najväčšia sranda je fakt sa zaspie na tom. Keď sa dostane človek do toho štádia, že ťa ten druhý nedokáže uraziť. On uráža v podstate seba. Ty mu iba nastavuješ nejaké zrkadlo, v nejaký čas ste sa mali stretnúť, mali ste danú situáciu riešiť, ty mu iba nastavuješ zrkadlo. To je laické pomenovanie, alebo respektíve príslovie podľa seba súdim teba. Pokiaľ s tebou to nič nerobí a ty si v pohode, alebo možno, že aj robí, ale zase dostať sa do toho pozorovateľa. Ale jsou potom situace, které už vlastně ani to nejde dál.
tam přece potom cítí, že furt sem jedeš to svoje a ten druhý vlastně jede taky to svoje a nejde to prostě už ani Ako myslíš, že rieši tú situáciu? Otočiť sa ísť preč? Přesně komu určitě ustoupí a jde pryč, protože Jo, tam prostě tam prostě cítíš, že tam iba sa cítíš, že to nemá otočiť cenu a odejdeš. Ja si myslím, že každý z nás má ako už dosť životných skúseností, každý si s niečím prešiel a asi to je najjednoduchšie riešenie. A to je jedno, či máš ako 15, 20 alebo 50 rokov. Ale keď vidíš, že si v nejakej situácii, a to je zase čaro, hej, lebo nestále je to, proste človek si to nestále môže dovoliť, ale fakt ako najjednoduchšie riešenie je proste iba sa otočiť ísť preč. A nechať toho človeka žiť to, čo si potrebuješ ešte odžiť a mňa sa to netýka. Yes. A to je to umenie. Yes. Vzpomeneš si nějakou situaci, která vlastně situace tě jako nejvíc ovlivnila? Ovlivnila v akom zmysle? Jako i třeba s tím duchovním, prostě, že si šel vlastně, řekneme tomu, si žil nějaký normální život a teď vlastně nastala nějaká situace, která si řekl, OK, takhle to asi není v pořádku a já bych chtěl jít prostě jako jinou cestou a tohle není dobrý a začal se víc o to zajímat, nebo vlastně kde se s tím jako setkal poprvé, protože třeba někteří lidi, vůbec jako duchovní svět, si myslím, že pro některé je to furt takový úplně jako tabu, pro některé je to prostě, některý lidi si myslí, že to je hodně takový ezo prostě, že ezo svět, prostě ezo šmejdi. A vlastně si říká, vy máte opět jako názory, které nejsou úplně normální a vlastně všichni potom hážou tady ty lidi do jednoho pytle, když to řeknu. A vlastně přesně neumí najít nějaký ten balans, ale hlavně neví, možná někteří lidi ani neví, co to přesně znamená. To je v pohode. To je úplne v pohode neposudzovať. Ako každému funguje niečo iné. Ísť nejakou cestou. Niekto proste bol vedený od malička tým duchovným smerom a to jedno, či to je náboženstvo alebo sa dieťa narodí do jogínskej rodiny. Že všetci cvičia jogu a proste aj malé dvojročné dieťa už to začne robiť. Takže niekto pochopí až 50-ke, hej, že celý život žijem stresujúci a proste potrebujem a potom ho to napadne, že až 50-ke sa začne zaujímať. Ale to je všetko v poriadku. Každý má vlastne ten svoj čas, tú svoju cestu. Niekto ani možno, že o to nezakopne a proste je v kuse šťastný. Ale v odzovkách nezakopne. Ty tú svoju dušu zo seba neodstrániš. Ako je to furt súčasťou toho, či to je intuícia. Ale nikdo neposlouchá, jak svoje, přesně nemusí. Neposlouchá, nevnímá to, jak neposloucháš vlastně ani svoje tělo, mysl, jako intuici. A přesně myslím, že někdy to tělo ti už je takový, když dám příklad, že ti něco jako bolí, tak vlastně už to tělo je poslední věc, nějaký varebný signál, kde vlastně že neposloucháš potom to svoje tělo. Přesně nejseš na něj napojený vlastně s tím svým tělem. Zase je to... Každý má to svoje obdobie, kedy buď k tejto téme vôbec, akože nejde. Ide si od rána do večera proste na drogách, na chlastu, po baroch, potom proste niektorí to pochopia zase až tej 50-ke, že potrebujú a celý život si idú zrazu spracovávať. A niektorí zase to ako ani nepotrebujú riešiť, lebo proste tie vôzoch, ako tak to môžem povedať, tie karmické veci tam nie sú a fakt si prišli ten život ako už iba užiť. Takže snáď som ti ako odpovedal na tú otázku. Jak jednoducho, lebo to sú témy, ktoré by sme vedeli rozpitvávať. Asi by sa dalo o tom ešte mluviť úplne, jako do hloubky. Úplne do hloubky a témy na pár hodín, takže jdeme dál. Čím se od tebe liší jako spiritualita jako taková od náboženství? Může vůbec jedno bez druhé existovat? Čím ďalej, tým viacej sa stretávam s myšlienkou, alebo respektíve s názormi ľudí, že verím v niečo, ale neviem to pomenovať. No to je správne. To je asi to najideálnejšie, čo ten človek môže povedať, lebo nedáva mu žiadne pomenovanie
A boli tu rôzne civilizácie na našej zemi. Niekto uctieval slnko, niekto uctieval proste rôznych bohov vymyslených, niekto boha z oceánu. Že je to vlastne taká víra, ne? Jako víra mezi... Je to víra, ale je to stále obdobie tej zeme, alebo respektíve toho života, tej doby, kedy človek niečo verí. A to, ako si ten človek to pomenuje, to už proste je jeho vec. Spiritualita ako taká, alebo respektíve tá duša, alebo to je vlastne ako moje gro toho, proste to má každý. To zo seba nevymažeš, nevyhodíš, s tým nespravíš nič iné. Buď to iba proste budeš počúvať, alebo proste pôjdeš si zase to svoje, čo sa deje aktuálne vonku v tom fyzickom tele, alebo počúvaš tú empatiu, alebo intuíciu. A náboženstvo ako také tiež vzniklo z nejakého dôvodu. Zase to bola nejaká doba, kedy proste už neúctievali ľudia bohov ako boha slnka, alebo neviem čo, tak potom si vymysleli nejaké náboženstva. A samozrejme vymyslí si jeden, alebo respektíve, což ja napríklad uznávam, že áno, Ježiš Kristus tu žil, bol to určite super typek, proste prišiel v správny čas možno na zem, kedy vlastne potreboval nejaké to učenie odovzdať, alebo nejaký Buddha a podobne. Ale zase už niekto sa toho chopil a vytvoril niečo, čím by mohol manipulovať ostatných. Takže jedine, čo sa mi, keď môžem tieto dve veci porovnať, má to strašne blízko k sebe, ale zároveň strašne ďaleko, a to iba z toho dôvodu, že väčšina náboženstiev je vedená formou strachu. To znamená, že proste porušíš toto prikázanie, spravíš túto vec, neprídeš teraz sem, tak proste skončíš napríklad v pekle, alebo proste pôjdeš do ďalšej reinkarnácie, kde budeš proste iba nejaký ubožiak, bezdomovec. Takže ono vlastně možná i záleží na tom, co ty budeš chtít věřit, tak se to tak jako bude, ne? Takhle stane, že vlastně přesně někdy jsou nějaké pravidla, že vlastně, když přesně neuděláš tohle, tak skončíš takhle, ale potom záleží, co ty si jako vybereš. Jestli to věříš, jestli to tak jako opravdu je, nebo není. Ano, ale jednoducho povedané, prečo by si duša, alebo Boh, alebo vesmír, to je jedno, jak to nazvať vlastne, prečo by si kladl nějaké podmínky? No ale tak někteří lidi jako neví, někteří lidi fakt s tím jako žili a fakt prostě, podmínky je ego. A ego proste človekom, nie že vytvorené, ale proste nie som toho ega, ako, aby sme dokázali manipulovať proste masu ľudí, to isté napríklad ako aj politika. Proste to je strachom ideme manipulovať. A proste vymyslím si niečo a pokiaľ ty to nebudeš dodržiavať, čo ti ja poviem, tak sa stane tá druhá vec, ktorú ja som vymyslel. Lebo ako duša samotná, prečo by si komplikovala život? Iba my v tom žijeme, že proste je to komplikované. Že my si to vlastne vytváříme sami všechno. Boj, moc, peniaze, politika a to sú vlastne tie veci, ktoré vymyslel človek, aby dokázal ovplyvniť druhých, ale ako duša samotná nemá dôvod. Alebo to vnútro. Hej? Proč by som ti ja išiel ublížiť teraz? Keď sa to pozrieš na to z toho pohľadu. Aký ja mám dôvod? Dobre, dajme tomu, nedaj Bože, by si niečo spravila zlé mojej rodine, alebo partnerovi, alebo by si zničila, ja viem, biznis, jasné. Je to pochopiteľné, že ale někteří lidi to mají tu tendenci, jako by si něco začít dělat. Iba z pohľadu ega. A ja by som ťa išiel tiež súdiť iba z pohľadu ega. No tak ty bys to jako obrátil, nebo oplatil, že vlastně. Ale tak někteří lidi to jako mají zapotřebí. Co si o tom myslíš, jako proč to dělají? Potřebuji si něčím jako dokázat něco, nějaké zranění? To je jediné, prečo sa vstaviaš do boja, je to, že máš strach. A ten strach vznikol z nejakého zranenia. Či to bolo v detstve, alebo či to bolo v škole si bol šikanovaný, alebo to mohlo byť kľudne v nejakom x tom živote, neviem kde, kedy čo si bol. A potom sa narodíš sem a zrazu potrebuješ niekomu obližovať. A máš tú potrebu. Ale to je tvoje ego. Hej, ako duša nemá dôvod. Ale tvoje ego tam proste musí a ideš. Jako to s tím asi jako hodně souvisí. Když už jsme teda od toho, vůbec o nějakých zranění, tak ty dostal ses někdy sám do nějakého, když se řekne jakoby dna, kdy vlastně si byl v nejtěžších chvílích a co ti potom třeba jako pomohlo? Mal som také dve situácie.
kedy som si povedal a dosť. A to som mal dokonca vlastne napísaný už list na rozlúčku. Prvá situácia bola, keď som mal asi 18. Vtedy som vlastne začal chápať ten svet ináč. Už tam boli nejaké vlastne vízie, ale zároveň som stále žil nejakých tých starých programov, ktoré mi určovala vlastne spoločnosť, kde som vyrastal. Plus orientácia, plus vlastne, že som bol v zaciklenom kruhu, z ktorého som nevedel ísť preč. Plus šikana. Ako strašne veľa faktorov tam bolo. A tedy som si povedal, že ako, keď mám takto žiť celý život, tak radšej nechcem. Jo, takže tam vlastne to bolo už, keď som si povedal dosť, že idem do toho. A shodou okolností som mal jeden telefonát v tom momente, keď som bol vlastne nadopovaný liekmi, zapíjaný alkohol a tak. Takže vlastne vtedy som mal jeden telefonát, kedy ma tá dotyčná osoba nakopla a som to dostal do seba všetko vonku, takže to bolo ako v podstate za 5 minút 12. A vtedy som si povedal OK, tak som dostal druhú šancu alebo ďalšiu šancu. Možno si tam dal sám, ale ne? Alebo že to bolo ako nejaký anděl, ale po telefóne. Takže sa to dalo dokopy a začal som tou cestou tej spirituality, alebo respektíve toho spoznávania, toho osobnostného rozvoja, sám seba spoznávanie. A všetko bolo super. Zrazu sa tie veci diali ako lusknutím prsta, ľudia prichádzali do života, eventy prichádzali, rôzni speakery, osobnosti, o ktorých som niekedy iba sníval, alebo proste tam bol iba nejaký pustím si rozhovor s týmto človekom a zrazu proste sedíme pri stole, večeriame alebo popijame a tak. Takže svet sa začal ako keby zlepšovať z môjho pohľadu, ale potom prišiel COVID. A všetko zase padlo. Že všetko, čomu som veril, čo som budoval, z minúty na minútu vlastne sa to skončilo. Do toho vlastne som skrachoval, mal som v peňaženke 200 korún a ešte mi povedali, že mám rakovinu. Takže to som išiel vlastne tiež na kontrolu nádor v ústach a tak. A vtedy som si povedal, a to nemá zmysel. No se říká, že někdy, když už se to tak už se to všechno pohromadě. Takže som si povedal, že ako fakt, už lebo človek ako fakt nevedel, že čo bude ako už za týždeň, tie lockdowny a toto všetko sa tu vlastne menilo z minúty na minútu. Ráno platilo jedno pravidlo, po obede druhé, v peňaženke 200 korún. Jenomže tohle to vlastně vzít si život je vlastně to nejjednodušší, co člověk vlastně může jako vzít nebo udělat, ne? A ty by jsi osvobodil jako sám sebe a co zbytek? Neříkal jsi třeba tady ty otázky? Ne. Tam bolo ako to ego, tam proste som, ako áno, položil som si otázku, že čo ako najbližší, že čo ako by na to reagovali a som si povedal, že ako, ja som v takom zúfalom stave, že mi to jedno. Takže ako už som to vôbec potom neriešil, keď som napísal list na rozlučku, tak vtedy sa to zmenilo. Úplne. Ja keď som tie slova, ktoré som mal v sebe. Nie je náhoda, že vlastne nastala situácia v úvodzovkách druhá, ktorá ako ma doviedla k takémuto zmýšľaniu, že keď som tie slova dal na papier, vtedy sa to zrazu uvoľnilo. A to neviem, ako sa volá tá praktika, ale existuje taká, že kedy... Co jenom z toho ako vypíšeš. Hej, že keď to nevieš povedať dotyčnej osobe alebo sám sebe, tak prostě to napíš na papír. Ono někdy i pomáhá jenom to napsat a třeba ani tomu dotyčnému neposlat. Tak, on to prostě za sebe dostat. A tedy nastala tá situácia, kedy som sa ako keby že zmenil z tohoto zmýšľania, že nech je situácia akákoľvek. Tak proste sa to ako nejako vyrieši. Keď som zmenil to zmýšľanie po tej druhej životnej situácii tejto, tak sa zrazu ako začali veci nejako dávať dokopy samé. Potom zrazu som išiel na kontrolu po mesiaci. Už som na druhý deň som vlastne už mi to bolo jedno, čo mám rakovinu alebo ne. A som sa vyplakal, všetko tu zo seba dostal vonku. A po mesiaci mi povedali, že je to nezhubné a išli mi kontrolovať to a nakoniec zistili, že ten nádor tam už ani není. Tak možná vlastně jako... přišlo s tím, že ty se s tím, když to řeknu, jako že smířil nebo přijal a nechal to být, vypustil to a pak vlastně se to začalo řešit. Ja som sa tedy dostal do tej situácie, že potom už mi je všetko jedno.
No přesně, jako vypustíš to, neřešíš to a ono vlastně se to nějak bolo to z pohľadu toho, že proste idem utiec pred problémami, takže chcem ako spraviť nejakú vec. Ale zároveň tým, že som sa dostal na to dno a do tejto situácie, tak sa zároveň ako keby poriešili iné veci. Takže sa to nejako tak samo dohralo. Na rôznych úrovniach. A jak dneska žiješ vlastně se souledu sám se sebou? Jak kde nacházíš ten balans, ten střed a byl sebou v klidu? Snažím sa tak byť nad vecou. Ako už fakt je toho strašne veľa. Aj tým, že vlastne sa pohybujeme v tom svete spirituálnom, ezoterickom, eventovom, osobnostný rozvoj, je tu x speakerov, x metód. Tým, že ma to zaujíma, tak som to študoval, riešil som tie metódy, vyskúšal som to rôzne tieto situácie, ako sa zbaviť nejakých programov a tak. Ale mne to už je teraz asi najjednoduchšie fakt sa možno, že zavrieť sám niekam, na chvíľku. Proste najít si také ten svůj čas a mít. Ale už to není ani tak, že hodina meditácie, proste na 5 minút sa zajem do izby. Idem si dať sprchu. Proste už sa snažím nájsť také jednoduché riešenia. Samozrejme, áno, aj teraz mám v pláne ísť na tie konštelácie, ako spraviť nejak s priateľmi také skupinové. Takže chcem ísť do toho, bo viem, že mi to pomohlo. Ale ako keď ma niekto s prepáčením naserie, tak nebudem teraz riešiť po telefóne, že halo, kto pôjde na konšteláciu, aby som si to vyriešil. Takže nie, že snažím sa to už fakt ako sám sebe to spracovať, niekam sa zavrieť na chvíľku, neísť do konfliktu. I keď sa ide do konfliktu, tak buď to ten druhý človek pochopí, alebo nepochopí a sa snažíme... Tak ono hlavně musí asi chtít jako oba, ne? Možná taky v tu chvíli. Že ty můžeš chtít něco, ale pokud ten druhý člověk půjde stejnak proti tobě, tak to nepůjde. Keď pôjde stále si to svoje, tak sa otočím idem preč. Myslíš si, že každý člověk je vědom toho, že medituje? Áno. Teraz rozmýšľam, že ako to zjednodušiť, ale áno, určite. Meditácia má rôzne formy. A aj keď napríklad pozeráš do blba, tak je to tiež spôsob meditácie, lebo proste vyčistíš mysel. To je proste tá meditácia, to je gro celé, to ako sú rôzne pomenovania na to. Ale to je tá pointa, proste vypustiť z mysle veci. A nie je to ľahké samozrejme. Napríklad robí to v podstate každý. Každý jeden človek na svete medituje, len každý má na to inú formu a možno, že ani je si vedom toho, že to robí. A dokážeš říct nějakou situaci, kde jako člověk fakt asi medituje, ale neví o tom? Neví o tom. Nebo... V podstate cestuješ vlakom, pozeráš vonku na krajinu a zrazu na nič nemyslíš. Mysel je vypnutá. Je asi v tej prítomnosti a môže sa dostať do nejakého stavu alfa. To isté počas spánku, pri cvičení jogy. A v podstate robí to každý. To isté ono se říká, že meditace je jako těžká věc, že vlastně ne každý to umí a pak zase možná někdo to umí nebo někdo to dělá ani neví, ani o tom neví. Robieval som vedené meditácie, teraz sa vlastne k tomu tiež chcem naspäť vrátiť. Kedy buď máš tú meditáciu vedenú, že máš tam nejakého toho človeka, bytosť, ktorá ako ťa doprevádza, aby si sa dostal do toho stavu alfa a pomáha ti s tými myšlienkami preč. Môžeš si to pustiť doma, nejaký playlist alebo meditačnú hudbu a poprechádzať sa po astrále, ale robí to každý. A je to neoddeliteľná súčasť našich životov. To znamená, že aj riaditeľa korporátu to robia. Proste miliardári idú si zacvičiť jogu alebo idú sa plaviť na lodi a iba stojíš a proste čumíš. A to už máš, alebo ideš sa prejsť do prírody. To máš proste spôsoby meditácie, ktoré sú XXX pomenovaní, x spôsobov, ale ani sám medituješ, ani sám o tom nevieš v podstate. A jak vnímáš v rámci projektu Lotos spojení spirituality a vôbec nejakým celkovým biznesem? Biznis a spiritualita a celkovo tie veci, financie, je to súčasťou každého z nás. Každý chce proste mať nejakú tú finančnú slobodu
robiť, čo ho baví a proste, aby to vynášalo nejaké tie peniaze. A samozrejme nežijeme v dobe, kedy je to, že ja ti dám zemiaky a ty mi dáš proste múku, hej. Ale to náhodou bylo hezký období. Bolo to hezké, ale zase na druhej strane ja si myslím, že formou bátru fungujeme aj my s viacerými ľuďmi. Proste ty si dobrý na to, tak správ toto. Ja som zase na opadku, výmena energií, spravím niečo iné. Takže ten biznis tam je samozrejme robiť to, čo máš rád a dokázať vlastne z toho vydelať tie peníze, tak proste to je asi tá najväčšia sloboda. Pracoval som v rôznych firmách, kedy mi vraveli, že správ tento plán a môžeš si za tie peniaze zarobené, v úvodzovkách jednoducho, si môžeš splniť si svoj sen. A potom si hovorím tak, že nie je náhoda, že ma to stále ako z tejto formy podnikania ma to vyhadzovalo, lebo nechcem vlastne plniť sen niekomu inému, aby ja som si potom mohol splniť ten sen. Takže vlastne sa snažím... ty plníš sen niekomu inému, presne, že pracuješ na jeho, pracuješ pro preto sa pro snažíme ako robiť to rovnou cestou, i keď nie stále je rovná a je občas kľukatá, ale rovno si splniť ten sen. Takže áno, je to aj o biznise. Samozrejme, nikto nechce robiť svoju prácu alebo to, čo ho naplňa, čo ho baví zadarmo. Proste žijeme v Matrixe nejakom, kde treba platiť nájom, je potreba zaplatiť personál, je potreba zaplatiť dodávateľov, vystavené faktúry. Takže áno, ten biznis tam je. A aj tam musí byť. A čím v vozovkách viac si zarábáš, tak tým je to lepšie. Ale zase na druhej strane to nie je také, že teraz ideš vyhodiť peniaze do vzduchu, že tak som miliardár a teraz neviem čo so sebou. Ale zase je to výmena energií. Proste točíte peniaze, fungovať nejako s nimi, aby sa zhodnocovali, aby mohli podporiť ďalšie projekty, ktoré pomôžu ostatným, a to je vlastne aj tá spiritualita v tom zahrnutá, lebo to sú tie vzťahy, kedy nemyslíš iba na to svoje, že chceš mať na účte 1 000 000 eur za mesiac a nič iné ťa nezaujíma. Ale proste mám tam 1 000 000, mám tú slobodu a zároveň môžem vlastne z toho 1 000 000 zobrať 100 a oddelať z tej 100 niečo iné pre niekoho iného. Hej? Takže aj to je ten spôsob tej spirituality vlastne v rámci projektu. Že otvoriť vlastne mať budget, ktorý otvára ďalšie cesty. Všechny možnosti prostě mít. Takže není to jenom o tom něco mít, ale vlastně ty to můžeš přesně i tím pomoct těm druhým lidem. Tak. A zase nikdy nevieš, kedy ten druhý ti pomôže v inej oblasti, alebo naopak. A on ti môže pomôcť třeba úplně jinak než penězma. Tak, jemu to môže napríklad pomôcť, nakupnúť ho to a zároveň a ide ďalej, a ideš to ďalej riešiš. A tá spiritualita tam je spiritualita, ale vnímaš tú intuíciu, či ísť do toho, prečo ten človek za tým ide, či máš s ním dobrý vzťah, alebo nemáš, či je to z dlhodobého hľadiska efektívne pre všetkých. Takže tam ako tá časť tej spirituality samozrejme je. Já vím, že jsem měla nějaký období, kdy si vlastně ani nejedl maso, nepil si alkohol a nějakou dobu se to táhlo. Dokážeš nám říct, jak dlouho to trvalo? A proč to skončilo? Bolo to obdobie asi rok, kedy fakt som vynechal z začiatku alkohol a potom to postupne aj to maso. Obdobie bolo super. Ako fakt, ja som ani nepotreboval nejako jesť. Ja som vtedy začal sa viacej venovať tomu osobnostnému rozvoju ako sám sebe. Že nie tak ako nejako celkovo, ale išiel som viacej do seba. Dokonca som vlastne si tedy kúpil pyramídu, začal som v nej spávať. Tým, že tie vibrácie boli vyššie, tak človek si napríklad v tom astrále mohol poriešiť nejaké svoje zranené veci. Že sa tam to obdobie veľa vecí udialo a zároveň to bolo super, lebo veci, ktoré by som možno že spracoval ešte dneska, tak sa spracovalo v tom období. Ale zase na druhej strane to, ako ten svet teraz, aké energie tu sú, tak pociťujem to, že potrebujem sa uzemniť. Takže idem do toho štádia, že je to až také niekedy silné, že fakt silné, veľa je toho zároveň aj chaotické, tak to môžem povedať, že fakt ten steak
je to najideálnejšie riešenie, čo potrebujem v ten moment a je to efektívnejšie ako napríklad meditácia. Keď to môžem až tak veľmi zaobálene povedať. A máš někdy pocit nebo potřebu, že by se vrátil v tom období? Nebo prostě si dát někoho jako puls? Já vím, že lidi, tak co se týče jako alkohol, tak lidi se dávají jako suchý únor, protože je nejkratší, protože se to dá jako snést. Já vlastně piju tak málo, že jsem říkala, že já to nepotřebuji ani dodržovat, protože já mám období, kdy třeba já možná i půl roku nepotřebuji pít a není to jako, že bych teďka si dala na půl roku, ale já třeba na to musím jako fakt chuť. Ale tak ty si Slováci jako možná ještě víc pijou, ale taky se víc pijete. A ještě hlavně východňáři. No a vlastně jestli někdy máš takovou tu stejnou tendenci říkat, OK, tak já si dám zase nějakou tu pauzu, ať už od jídla, jako od masa, anebo teda od alkoholu. Máš někde takovou potřebu si to říct? Nebo... Mám, hovorím si to často, ale keď chcem ísť do toho tým štýlom, že si to chcem zakázať, tak to nefunguje. Keď ja som začal to obdobie, bez toho, bez masa, bez alkoholu. Ty tam musíš vlastně podobně najít nějaký smysl, protože když se jenom zakážeš, tak to nevydržíš. Ano, ale vtedy ale to musíš vědět, jako proč to děláš. Samo od seba. Proste z dňa na deň. Samozrejme, ako bol som ovplyvnený aj rôznymi faktormi, ľuďmi okolo seba, firma, v ktorej som pracoval, s ľuďmi, s ktorými som sa stretával, začali sme viacej chodiť do vegánskych reštaurácií a tak. Začalo mi to jedlo chutnať. Takže áno, veľa faktorov sa vyskladalo, ale bolo to neplánované a zrazu som zistil, že prešiel týždeň a som vlastne nepil žiadne pivo, žiadno maso a vôbec mi to nechýba. A teraz skúšam to a chcem ísť do toho, ale zistujem, že čím viacej ako do toho takýmto spôsobom idem, tak sa mi to nedarí. Takže ja si myslím, že to vlastne zase bola nejaká tá synchronicita a nejaké to správne načasovanie, že vtedy som to potreboval. Yeah. Teraz ako vnímam to všetko okolo seba a situácie, tak pre mňa fakt je ako odmena si napríklad večer dať ten steak, že keď celý deň na to nemáš čas na to jedlo, nestíháš alebo lietáš hore-dole, tak proste večer sa odmení tým, že OK, tak si proste dáš ten steak alebo ideš vonku niekam a proste dáš si to točené pivo. Takže nebraním sa tomu, ale už to fakt nechávam tak, že nech sa to ako deje samo ten čas. My sme to skúšali s partnerom minulé a nám to vydržalo iba 17 dní. Už keď sme tretí deň museli jesť sojové kocky, tak už sme to vzdali. Tak ono jako člověk potom se říká, že zakázané ovoce nejvíce chutná. Tak, takže ako pokiaľ by som nezakazoval, tak možno by to Já jako podle mě taky poslouchám hodně svoje tělo a musela jsem se to naučit, protože měla jsem období nebo na výšce, kdy jsem si přesně řekla, že jako já jsem nikdy nebyla víc jako při těle, ale chtěla jsem něco jako zhubnout, nebo chtěla jsem dostat do nějakého čísla a říkala, OK, tak začnu hubnout. Ale podle mě to bylo víc, že to, co jsem si zakázala, tak jsem potom přesně o tom, jako na to měla víc jako chuť. A pak si říká, že máš jíst málo, ale často, tak já jsem podobně jedla pořád, i když jako teď možná to dělám taky pořád, ale dopadlo to tak, že jsem na konci měla o 6 kg víc než jako na začátku, takže vlastně jsem držela dietu a pak jsem ještě víc přibrala a pak říkala, OK, tak na to kašlu a začala jsem vlastně jíst, co já chci, když to takhle řeknu a poslouchám svoje tělo, protože i to, co se týče masa, já ho nesním hodně. Ale podle mě vždycky si ho sem tam jako dám. Mám dny bez masa, mám dny s masem, ale přesně jako poslouchám a vlastně říkám, aha, dlouho jsem neměla maso, dám si maso, nebo dlouho jsem měla zeleninu, dlouho jsem měla sladký. Víš, že třeba někdo mě kouká a říká, ty furt jíš jenom sladký, nebo ty jíš furt jenom tady ty věci, jako a jíš hlavně po večerech. Jíš po večerech, jakože kam to jako dáváš, nebo ty tam máš jako tasemnici, že? Ale říkám, hele, já to prostě jím, kdy já mám hlad, a jim to, na co já mám chuť, tak vlastně taky zase ne, jako vrátit se zpátky k tomu svýmu tělu a poslechnout si, jestli to maso chci nebo nechci, jestli ten alkohol chci nebo nechci a přece nemusím jenom jíst a pít, protože si to oni očekává, že jdeš na zábavu a prostě musíš pít. Chápem z myšľania niektorých ľudí, hej, napríklad nejaké náboženstvo ti zakáže jesť bravčové to je potom meso. Další věc, že náboženství to ti odkáže. Niekto ti povie, že nemôžeš jesť toto, niekto ti povie tamto, potom sú tu rôzne skupiny ľudí, ktorí ale to už jsou jako musia byť vegetariáni. Ale tohle to je, ty si sám rozhodneš, že nebudeš jíst maso a nebudeš pít. Oni si to zakážu, ale
poznám x prípadov, ktorí si nemôžeš jesť to maso. Alebo ty potrebuješ duchovne rásť a ťa to iba zráža dole. A potom nastanú kopec zdravotných problémov a nakoniec zistí, že ten človek dokáže viacej fungovať, dokáže byť lepším človekom, keď to tak v odzovkách prehľadne môžem povedať, keď začne jesť maso. Takže ako samozrejme každý nech počúva to svoje telo, za mňa, môj názor. Ja si také myslím, že presne poslouchaj svoje telo. Ja chcem ísť teraz ako ten môj nápad, že ideme zase fungovať bez masa ale zase to chce iba moje ego. Keď ja to telo potrebuje aktuálne to maso a tie výživy a vitamíny, čo to obsahuje a minerály a všetko možné, tak mám to obdobie, kedy to potrebujem do seba dať. Možno, že za pol roka to bude zase iná situácia. Možno, že za 5 rokov budem vegetarián a budem sa buchať o hlavu o zeď, že čo som povedal dneska. Môže nastať, ale je to stále tá situácia, kedy to telo čo potrebuje. Jasné. Snažím sa, alebo respektíve pár rokov som nemal mekať, pár rokov KFCčko, že takéto ako veci nejem, ale keď raz ideme ako večer vonku s priateľmi a máme chuť na tú pizzu, tak prečo si ho nedať? Iba kvôli tomu, že dobre, nechcem posudzovať, ale iba kvôli ako nejakému vierovýznaniu, ktoré ako zase niekto nadiktoval niekedy a učil tie podmienky. A teraz ty potrebuješ to maso, máš chuť na takéto nezdravú vec z nejakého dôvodu, a teraz ti niekto nadiktoval 1000 rokov dozadu, že si to dneska nemáš dať. Tak ako za mňa je toto ako hlúposť. Ale nech si ako samozrejme každý ide to svojou cestou. A ono vlastně existuje strašně moc těch metod. Samozřejmě nejjednodušší asi meditace, kde ti stačí fakt jako pár minut, ale potom existují další metody, jako je ayahuasca, holotrvní dýchání, vlastně co si sám vzpomenul, metoda růž, tak dokážeš mi říct, nebo která metoda je pro tebe jako nejbližší, nebo jestli jsi už si něco vyzkoušel a můžeš říct, OK, tahle je super, tahle mě funguje, ale samozřejmě jsou to metody, na které potřebuješ už větší klid, větší konstelaci, prostě i tou koncentraci se na to soustředit, jo? Protože meditace podle mě člověk může meditovat i v davu, ale třeba na jakou ayahuasku už musí fakt jít tam, objednat se k nějakému šamanovi, úplně nejlépe třeba do Peru, že jo, protože v Čechách to nefunguje, ale na to člověk zase, teďka jsem v nějakém rozpoložení, ale nemůžu hned teďka odletět a vyřešit si do Peru. To zase už je dlouhodobá nějaká záležitost. Ne? Tak máš nějakou metodu, která ti pomáhá, nebo co už si vyzkoušel a můžeš říct, OK, tohle mi jednou pomohlo a chtěl bych se k tomu třeba znova vrátit. A v podstate každú metódu, ktorú som vyskúšal, mi pomohla. Proste nebolo tam ani jedna situácia nebola taká, že by som si povedal, že to je blbosť. Buď to bolo moje vnútorné nastavenie, že som išiel do toho s tým, že takto som to nevnímal. Vnímal som to tak, chcem to vyskúšať. Proste referencie sú na to dobré, x ľuďom to pomohlo, tak prečo ne? Mám takú možnosť, proste z nejakého dôvodu mi to do cesty prišlo. Obľúbenú ako takú nemám. Fascinujú ma rôzne, ako napríklad tá ayahuasca, to určite chcem ísť. Na pobyt do tmy na 7 to dní. To je taky zajímavé, to bych chtěla tak jednou vyzkoušet. Počul už... Ale to je dobrý pre v zimě, protože člověk hodně spí. To som tiež počul, ale najväčšia táto, to bol vlastne Maťko, náš spoločný známy, a on bol na pobyt v tme počas Vianoc. Roka. Takže to bolo ešte viacej ako zostupňované. Aj určite aj z pohľadu jeho, ako nechcem to tak ako teraz hovoriť za neho, ale si myslím, že i to, že Vianoce, hej, kedy máš byť ako s rodinou, s priateľmi sa stretávať. Ale ono je takový dneska sporný. Třeba já už ty Vánoce tak jako neprožívám. Já si vlastně snažím. No to je přesně, ale to je přesně o tom, že jak který to má jako zastavit. Že vlastně, že člověk přesně, že má být s tou rodinou, ale já si myslím, že člověk by měl být s rodinou kdykoliv a nejenom na těch Vánocích. A jako mně přijdou třeba v poslední dobu, že Vánoce nejsou vůbec svátky klidu a míru, ale je to svátky stresu, kdy všichni pečou, uklízí, vaří a nevím co všechno a musí obrátit byt z hůru nohama. A jako rozhodně to nejsou jako klidný Vánoce, no klidný svátky. Takže možná o to více zavřít. Já jsem řekla, že letos odjedu na Vánoce pryč, protože nechci nic takového řešit prostě. Ako určite s tebou súhlasím, ale je to zase ako o tom nastavení. Napríklad
keď sa bavíme o tých Vianociach alebo o tom princípe spoločnosti, že proste darčeky my nekupujeme, my si kupujeme maximálne nejakú drobnosť, alebo sa dohodneme, že čo nám ako treba. To potom přesně naši lidi se berou úvěry na to, aby si kupovali nějaké dárky. Takže vlastně listopad prosinec do obchodného centra nejazdí. Zavři se na 2 měsíce přesně do pobytu pod mě a můžeš tam meditovat. Nemám to zapotřebí, takže jako člověk si, dobre, mám takú chvíľku, prostě milujem prostě prírodu, stromečky a tak, takže stále máme doma 3,5 metrový stromeček. A pre mňa je aj to meditácia, že medzi tým tá ako príprava. druhý, aj príprava, ale aj medzi tým ako tí druhí sa honia po tých obchodných centrách, že čo majú kúpiť, tak proste byť doma s partnerom, pustiť si pelíšky, mať ten stromeček a byť v tej rodinnej atmosfére, tak aj to je ten spôsob tej meditácie. Takže tiež ako áno, niektoré veci ma fascinujú, že chcem ísť do nich, chcem to vyskúšať, ale toto je pre mňa asi možno, že tá najväčšia meditácia, alebo respektíve byť v tom balance. Že som doma no ale ty si musíš projít všem tím stresem, jakože od úklidu až po vaření, pečení a takhle, a až potom se můžeš jako natáhnout nohy a koukat se na pohádky. My sa snažíme, alebo respektíve, keď to môžem povedať sám za seba, nemať to v strese. Ako jasné, človek dobre tak upratuje priebežne, proste raz týždeň, dvakrát za týždeň proste ten barák upraceš. Ale že by som teraz ako 23. prosinca umýval okná, tak to určite nie. To isté cukroví, hej. Keď ideme piesť cukroví, ale ideme si to užiť. Ideme užiť si to s kamarátmi. Vieš, proste udeláš z toho, navaríš punč, pustíš si koledy, zatancuješ si pri stromečku, do toho pečeš cukroví a užívaš si to. Takže ako snažím sa tieto veci si čo najviac zjednodušiť. A pokiaľ to hlavne nejde... si užít vlastne tú cestu, ten průběh. Vykašať sa na to, aby som teraz sa po obchode ako naháňal kvôli ako niečomu, keď to má byť sviatok. Nakupuješ online dárky? Pokoja. Dárky nie, ale väčšinou vecí do domácnosti. Tak dneska online je jednodušší. Sa môžeme online meditovať, no. Tak to som robil. Online meditácie počas covidu, no. A bolo to zajímavé. Já jsem zažila jsem se jednou vlastně ne jako meditaci, ale taky nějakou, dejme tomu, terapii online. A já jsem teda těm věcem jako nevěřila online. Mně to přijde, že vlastně člověk by měl vidět toho druhýho a nejvíce navnímat, ale poslední dobou mi hodně lidí říká, že je pro ně lepší jakoby navnímat toho člověka, nebo je i jednodušší navnímat toho člověka, když jsou daleko od sebe a nevidí se třeba buď i telefonicky, videohovory, taky jako jedna věc, tak protože já jsem se tak meditovala, já jsem počas celou dobu měla zavřený oči, takže vlastně mě asi bylo jedno, jestli ten člověk tam sedí nebo je jenom fyzicky jako na onlineu, ale potom přesně já jsem se bála toho, že třeba by vypl, nevím, víš, dojde ti internet nebo něco takový a teď ty tam medituješ a vlastně z druhé strany přesně zůstaneš někde v nějakém světě a už se nevrátím a moje tělo to je, ale moje dušička bude tady někde lítat, takže toho jsem se asi jako bála jako nejvíc, no, ale vím, že to funguje přesně i jako online, tak jaký ty na to máš pohled, protože ty jsi sám taky terapeut, coaching, děláš tady ty věci, že jo, tak co se týče jako vůbec toho světa, tak myslíš si, že to, jak to vnímáš ty tady to? Pokiaľ vnímaš sám seba, jak príklad scrolluješ ten telefon, alebo si pri tej online terapii, alebo tak pokiaľ stále vnímaš sám seba, tak je to v pohode. Ako náhle proste ty si v tom telefóne a nevnímaš svet okolo seba. Nevieš, čo sa deje, necítiš seba, svoje telo, svoju emóciu, ktorú prežívaš aktuálne, tak je to v prdeli. To je tá hranica, že ako tieto veci, tá technika, ktorú máme, alebo teraz je proste tá doba AI a podobne, pokiaľ nám tieto veci majú pomôcť, tak je to super. Uľahčí nám to kopec vecí. Od zachraňovania ľudských životov až po presne nejaké riešenie tých traum, že máš tú linku bezpečí na telefóne a tam môžeš zavolať a môžeš sa niekomu vykecať a proste ten život sa zachráni, alebo respektíve to zranenie sa môže vyliečiť. Tak pokiaľ je to, že nám to slúži, tak je to OK. Ale pokiaľ už my slúžime tej technike a fakt a ty držíš ten telefón v ruke a ty nevnímaš okolo seba ten svet, tak je to v prdeli. Má nám to pomôcť, že
že sa jednoduchšie niekam dostaneš, ľahšie vybavíš dané veci, odpíšeš na maila, zatelefonuješ si. Tak ona se všechno říká, že vlastně buď všechno ti pomáhá do nějaké určité doby, tak. Nebo určitý části, prostě nesmíš se tím úplně nechat pohltit, že? Ja som sa akurát minule na tom zasmial, že teraz je taká vlastne tá moda ChatGPT, AI a podobne, už to máme všetci asi v telefónoch, samozrejme veľa vecí to uľahčí. Proste nemusíš to googliť a podobne, napíše ti to nejaký príspevok, vyhľadá ti to niečo, zákony, právnické veci, doslova odpadácie hodiny, všetko super. Ja iba čakám na to, že kedy to začne písať samo. A už vtedy, keď to začne riešiť, a my sa už budeme musieť spovedať AI, tak už je to fakt, že celé zle. Lebo fakt, to isté s Googlom, alebo Wi-Fi, hej, proste ľudia mali proti tomu ako nejaké výhrady, samozrejme, keď to vznikalo, ale uľahčilo nám to kopec práce. Ale Wi-Fi ako nám to neubližuje, hej. Musíš najít nejakú hranici, nejakú tak, stopku? Tak, to isté vlastne Google, hej, proste, ale už keď sa dostaneme do toho štádia, že fakt, oni sami už nám začnú písať, alebo respektíve, lebo sú to stále iba jedničky a nuly. A keď toto nám začne písať, že či si už vlastne si spravil dnešný denný rituál, ktorý si dal ako pecazate, tak už je to celé zle. Tak ono do určitý přesně míry, když je to tvůj jakoby asistent, když si tak řekneš, že vlastně připomeneš si, já mám plno připomínek, protože si plno věcí jako taky nezapamatuju, takže vlastně to je jako dobrý. Ale myslím, že přesně když to dojde do stádia, kdy ti to začne nepomáhat, ale dirigovat, nebo vůbec tady kontrolovat, tak asi už je ještě jako zle. Takže vlastně důležitý vůbec propojit nejenom svoje tělo, svůj duch, ale potom i poslouchat možná i tu intuici do toho, nebo vůbec ještě tam dát vlastně furt tu lidskou stránku, furt to tam na to nezapomínat, že jo. Že moderní technika může být dobrá, ale vrátit se zpátky sám k sobě a propojit se spíš jako se svým tělem, než tak, presne, veľa ľudí sa teraz na to pozerá, že žijeme špatnú dobu, že proste všetci iba na tých telefónoch. Je to zase uhol pohľadu. Je to v podstate, ako každá doba prináša dobré veci, zlé veci. My žijeme momentálne takúto transformačnú, niekam sa dostávame, do nejakého uvedomenia si, z 3Dčka prechádzame do 5Dčka, niektorí sú už v 4Dčku, je to silné, zase na druhej strane niektorí sa potrebujú rýchle uzemňovať a tak. Ale je to stále iba o tom, ako sa my k danej situácii postavíme. Furt je to iba náš osobný uhol pohľadu. Nemusí byť ten správny uhol pohľadu ako z vnímania z vonkajšieho sveta. Ale proste teraz si položiť samú otázku pre seba. Je to dobre to, čo teraz robím? Je tam... Strávil som teraz 10 hodín denne na tom telefónu, lebo napríklad riešim sociálne siete, marketing. Teraz pomáha mi to v mojom ako konkrétnom živote teraz, hej. Takže ako pre niekoho je to 10 hodín nič, lebo tak to proste to má 16 hodín denne, tak si povie, že 10 hodín je nič a tam pre neho to môže byť veľa. Hej. Takže stále nehádať sa, že či je to správne alebo nesprávne, ale proste človek nech si iba sám seba uvedomí, že ty vole, ako teraz 10 hodín som tam strávil a mám celý deň keľu, alebo ako ešte by som mohol zamakať viacej. Udelám to za 2 týždne, mám svätý pokoj. Uhol pohľadu. Je to uhol pohľadu. Danej doby. Věříš na synchronicity? Určite áno. Stala se ti nějaká situace, kde si vlastně si potvrdil, že nic není náhoda? Také situácie sa dejú asi každý deň a je to sranda to pozorovať. A i keď v danej situácii, alebo v danom čase mi to príde, že je to kravina, je to blbosť. Ano, potom s odstupem časem si a je to ako, že to sa mi stalo, ale odstupom času presne. A áno, to sa malo stať. A je to super, že sa mi to stalo. Takže ako neľutujem žiadnu životnú situáciu, ale ten život stále si to vyskladal tak, že je to správny čas. Na správném místě. Tak. Ono se vlastně potom i říká, že některé věci, jakože se neděje nám, ale pro nás, že jo. A některé věci se dějou Stačí vlastně... to takto pochopiť. Ano. A že vlastně některé věci se dějou a dějou se do té doby, než to pochopíme jako tu lekci.
Že třeba i se ti opakujou, ať už je to synchronicita, anebo vlastně opakovaný. Vlastně, a to je jako zase na druhé straně, to je ta sranda toho vesmíru, toho světa, toho života. Že to není žiadne nejaké ťažké pravidlá a to, čo nás ako x spoločenstiev učí. Proste to sú veci, ktoré robiť si z toho srandu, robiť si z toho prdel. Tak o tom to by malo byť, ne? Prečo by sme tu mali stále riešiť nejaké ťažké témy a ísť zbytočne do hĺbky a tak, ale proste sa pousme nad tým životom. Dostali sme šancu, sme tu, tak to poďme využiť. Ono vlastně ani není náhoda, že tady sedíme a taky jsme se potkali za nějakých synchronicit a ty přesně člověk, když nad tím potom zpětně přemýšlí, že přesně kdyby neudělal tohle, tak by vlastně nedošel tohle a vlastně všechno se děje. Já už taky jako si myslím, že nic není náhoda a všechno se děje z nějakého důvodu a myslím si, že všechno má svůj čas. Že člověk přesně tam dojde. Všechno se rád naplní. Přesně, všechno se plní, možná už někdo říkal, že všechno už bylo psaný, daný a my to vlastně jenom žijeme, aniž bychom to jako věděli. Ako to je zase tiež hra so slovíčkami, osud, synchronicita a podobne. Proste je to prítomnosť, ktorej sme. Fungujú tu kopec vecí okolo nás, ktorých ani nevnímame a všetko to do seba zapadá. To isté ako napríklad, keď odtehotneš, teba sa vlastne spojí spermia s vajíčkom a proste ten život vie, čo má robiť. To telo vie, čo má robiť. Synchronicity tam sú. A to nie je tak, že ty sa narodíš a zrazu všetko okolo teba zblbne. Proste to pokračuje ďalej. Já myslím, že tohle je témata, na který by se dalo zase mluvit hodiny a hodiny, že jo. A čas nám trošku utíká, takže už tady mám na tebe poslední otázku. Kdyby si teď mohl sdílet opravdu z toho, co jsme dneska řekli, nebo i myšlenku, která dneska nezazněla, tak kdyby si mohl sdílet jednu větu, tady je pro nás, pro všechny, tak co by to bylo? Jediná veta asi, ktorú by som odkázal, a to odkazujem dosť často, je proste ako neodkázať, oprava. Chcem poďakovať, že veríš v krásu svojich snov. Dobře, tak děkujeme. Tohle byl náš zakladatel Samuel a těšíme se na příště, na další témata. Takže děkuji, že jsme byli s náma a mějte se hezky. Ahoj. Ahojte.